Ešte by som možno jedno vetou pred rečníkovi Tomášovi, že člen nášho spolného klubu Nikolaj Jermakov vyrába z toho kamenného mlieka liek Monamicin, ktorý ako po rusky sa povie kamenné mlieko, sa povie Lunie Malako, takže on skúša ako liečiť s tým, ako nejaký bolo chrbát som natieral, ale nejakú zmenu som necítil, takže toľko na doplnenie. Inak literatúra z 19. storočia je, že v Poľsku jednu jaskyňu úplne vyrabovali, keď bola epidémia tuberkulózy, tak zoškrabali celú jaskyňu z kamenného mlieka a vraj úspešne s tým liečili. Takže ja by som si dovolil pár obrázkami priblížiť životný príbeh doktora Antona Dropu, rodáka z Ladziska, ktorý minulého roku odišiel na večný odpočinok. Doktor Anton Dropa je významný slovenský jaskyňar, ktorý začal svoju kariéru ako pilot a je nositeľom viacerých ocenení. Toto dostáva ocenenie od poľských jaskyňarov, od pána Glazeka, pána Gradžinského. No ale začali by sme ako od začiatku, niekedy v 1572 bola Bartolomejská noc v Paríži, keď boli ako evanjelického vierovýznania ako zabíjaní. No a vtedy bol veľký exodus evanjelikov a údajne Dropovci odišli z tom období z Francúzska a oni, zástava sa po francúzsky povie drapé a oni odišli pod zástavou a nejako sa držali a prišli na Slovensko a oni ako boli zástavníci o drapé a od tých čias sa ako volajú ten rod Dropovcov. No, či je to pravda, neviem, ale toto, ako som počul priamo od pána doktora Dropu, že rod Dropovcov je z Francúzska a pochádzajú ako emigranti evanjelickí. V roku 1926 vysral doktor Dropa takto, narodil sa v Lazisku, v podhorskej oblasti, to, čo vidíte, je masív Sinej. Niekde odtiaľ, to asi 5 km vzdušnou čiarou, sa nachádza Debenovská ľadová jaskyňa, ktorú doktor Anton Dropa ako dieťa vo svojich dobrodružných výpravách navštevoval. Toto je drevenica, v ktorej sa on narodil a žil a v takom malom priestore nejakých 5x4 metre žilo 17 obyvateľov rodín Dropovcov, čo je na dnešné pomery nemysliteľné. Doktor Anton Dropa mal hudobný talent, aj hudobný talent, takže on hral v rôznych zoskupeniach, hral na myslím, tenor saxofón alebo na harmoniku. Rodičom pomáhal v tom období samozrejme, že v prácach na poli. Angažoval sa aj v športe, takže v gymnaziálnom období reprezentoval gymnáziu Liptovskom Mikuláši za lyžovaní. Jeho učiteľom bol známy Liptovsko-Mikulášsky profesor Pavol Starohorský. Základnú vojenskú službu absolvoval už cez vojnu a počas tejto základnej vojenskej služby ho zastihlo Slovenské národné povstanie. No a on sa počas Slovenského národného povstania zúčastnil ako prieskumných letov, bol aj zatknutý, ale zo školy on nejako drobnodružne vyskočil a dostal sa do Prešova, kde sa s lietadlom, ktoré ako naštartoval a uniesol do Sovietskeho zväzu do oblasti Ivana Frankovska a zapojil sa ako príslušník oslobodzovacej armády o boje napríklad aj o mesto Ostravu, takže on aj každý rok chodil pri príležitosti tej ostravskej operácii, ho pozývali ako účastníka, prvého účastníka týchto bojov. Toto sú fotografie z toho obdobia, toto je Lavočkín, to je doktor Dropa ako pilot, no a toto je, keď prezident Masaryk, myslím, nie prezident Beneš s prezidentom, bývalým vtedy armádnym generálom Ludvíkom Svobodom uzdával nejakú štandardu a doktor Dropa bol účastníkom tohto aktu. V roku 1947 začal navštevovať vysokú školu, začal študovať geografiu a ako učiteľský smer, no ale v roku 1948 bol prepustený z armády s tým, že nenašiel kladný vzťah k ľudovo-demokratickému zriadeniu. Ja keď som sa rozprával s ním, tak vlastne ako on hodnotí toto obdobie, tak on vlastne hovorí, že ten
Gottwald, ktorý ako podpísal to jeho prepustenie, vlastne urobil mu dobre, lebo že on z tých nebeských výšin sa spustil pod zem. No a bolo počiatku to bolo ťažké, ale on nejako aj s pomocou profesora Vitáska doštudoval a stal sa akože geografom, ktorý ako preskúmal takmer všetky slovenské jaskyne. Takže to je taký paradox, že so druhým Gottwaldom všetci zamiera socializmus anielikmi, takže tiež dokladá paradoxy v tej doby. Od 1. januára 1950 sa stal múzeum slovenského krasu a on začal sústredovať zbierky, ale zistil, že v Demenovskej doline sa nachádza veľa jaskyň a on nejako chcel tie zbierky systematizovať, ale nebola poriadna mapa. Takže on začal dokumentovať Demenovský jaskynný systém. Stabilizoval teda na povrchu merovské body, potom aj v jaskyni a začal ako tvoriť komplexné mapové dielo, ktoré základom tohto mapovania je ako mapa Demenovského jaskynného systému známa dodnes. V roku 1950 sa podielal aj na sprístupnení Demenovskej jaskyny vyvieraním v Demenovskej doline, ktorá do dnešných dní ako není sprístupnená pre bežných návštevníkov, ale je s vodárenskou spoločnosťou uzavretá a nachádza sa v nej významný zdroj pitné vody pre Liptovský Mikuláš. V roku 1951 sa spolupodielal na prepojení Demenovskej jaskyne Slobody s jaskyňou Pustov. Toto je taká vzácna snímka, kde je doktor Anton Dropa so Stanom Frolom, známym jaskyňarom, ktorý sa potom ich cesty po objave jaskyne v Mieru trošku rozkriepili. No, od roku 1950 sa stal kustodom Múzea slovenského krasu a od 1. februára 1955 sa stal pracovníkom Geografického ústavu Slovenskej akadémie vied. Ako prvá jaskyňa, taká komplexná, vznikla mapa Demenovskej jaskyne Okno. V roku 1955-56 sa podielal na zmapovaní a prieskume veľkej ľadovej priepasti na Ohništi. V tom roku 55 išli do hĺbky nejakých 80 metrov a potom v roku 56 sa podarilo tomuto významnému poľskému jaskyňarovi Kazimierovi Kovalskému pretraverzovať túto puklinu a spustiť sa do hĺbky 125 metrov. Mapa ako zobrazuje vtedajší stav a tento ľadovec, monolit, ktorý zameral aj Zdenko Hochmuth, už dneska neexistuje a sa otápa a je otázka, že či je to spôsobené nejakým globálnym oteplovaním alebo nejakými inými faktormi. V roku 1957 sa pokračovala tá séria tých zostupov do priepasti. Bola to priepasť Zvonica, ktorá bola preskúmaná a zameraná, ako teda už preskúmaná bola aj predtým, ale bola vyhodnotená nová mapa a do dnešných dní sa tam nachádza aj podpis doktora Anton Dropa 1957. Ďalej bola výskumná činnosť v Červených vrchoch. V roku 61-63 z tohto obdobia sú zaujímavé poznatky z prieskumu Vyšnej Kresanice a rôznych ako priepasti Kresanica a ďalších iných. Toto je napríklad známa ako 70 metrov hlboká, najznámejšia zrejme priepasť Kresanica, lebo ju vidno pri zhrebenia hlavného, keď vidíte tak takú veľkú jazvu. V roku 1955 uskutočnil s poľskými kolegami výskum Belianské jaskyne s pomocou takýchto stĺpov liezli do hora, do komínov, takže je to úžasný počin, keď človek zoberie, že v tých 55 rokoch, no v roku 1955, aké konštrukcie vtedy jaskyniari dokázali postaviť a preskúmať tie horné priestory Belianské jaskyne. V roku 1959 si urobil dizertáciu na tému Belianská krasa jej, Belianská jaskyňa je kras, takže takto vyzerá niekedy Belianská jaskyňa. Takýto milý ujový tam návštevníkov, ktorých určite nebolo toľko veľa, koľko dnes. V roku 57 uskutočil štúdium cestu do Juhoslávie a dá sa povedať, že vlastne to bol Anton Dropa, bol vlastne prvý praktický speleolog, ktorý vlastne komplexne prešiel tento dinársky krás, bolo aj takto všetky republiky bývalé Juhoslávie prešiel a prinesol poznatky o tomto fantastickom území. V roku 58 navštívil Poľsko, toto je Tadeuš Zvolinský. V roku 62 navštívil Bulharsko profesora Popova. V roku 1970 Maďarsku Gábora Deneša Huberta Kesslera. V 75. ako navštívil Liptovský Mikuláš profesor Bogli. V 68. Hubert Trimel. V
65. v Nemecku, Rumunsku, Taliansku, Francúzsku, 66. Nemecká spolková republika. Zúčastnil sa na 4 teologických kongresoch. Prvá bola Ljubljana, Stuttgart, Olomouc a v 81. bol v Spojených štátoch amerických. No a jeho asi najvýznamnejšia práca, ktorá sa cituje v takmer každej teologickej literatúre, sú tie úrovne, ktoré on vyčlenil, takže niekedy v 66. Táto ináč práca nejako není moc známa, ale najviac sa cituje u nás, lebo teda ako zahraničí cituje, ale u nás sa najviac cituje tá jeho práca z Slovenského krasu z roku 1972. Toto je ten Slovenský kras 1972, kde vznikla takáto mapa. Toto je už upravená dropová mapa pre potreby správy slovenských jaskýn, ktorú Peter Gažík nejako upravil, aby bola použiteľná v tom digitálnom spracovaní, takže doktor Anton Dropa, ako ja som ho spoznal asi tak, že sme nevedeli nájsť tú priepas a hovorím, pán doktor mu volám, že či ste si tú priepas nevymysleli, lebo my ju nevieme nájsť, tak hrozne sa rozčulil a povedal, že čo si to dovolujem, že ako všetko, čo ho našiel, tak je spublikované a že nevymyslel si nič a presol mi telefónom. No potom prešlo pár rokov a objavil sa v múzeu, že kto má kľúč od Stanišovskej jaskyne. Ja vravím, no v Stanišovskej jaskyne máme kľúč my. No a on vravil, že pred 40 rokmi si poznačil kvapence ruskou a chce odmerať za 40 rokov, koľko narástol. Tak sme urobili veľkú expedíciu. Doktor Dropa v takom manžestrovom saku, krásny vlhkomer mal, teraz podľa tých starých nápisov išiel, prišli sme ku kvapli, odmerali sme, koľko narástol. No a doktor Dropa ma poveril, že Petero, 40 rokov, odmeraj týmto kvapel, aby sme mali komplexnú predstavu o tom, ako tieto kvapie rastú, no ale ja som ako pri meraní tohto kvapia som s neho trošku odlomil, takže tá to meranie bude ako ovplyvnené mojou nešikovnosťou. Toto je doktor Dropa s Jakom Zúrom, inak on chodil veľmi ako sa zapájal do demenovských schôdzí a ešte mal cez 90 rokov a také otázky mal neuveriteľne trefné a vždycky sa zaujímal, keď som mu nesol nový spravodaj, tak vždycky on tak ako si to považoval a bol veľmi rád a vlastne určite akože všetky aj spravodaje, čo bol, tak prečítal a vedel o tom povedať. Takže on sa angažoval nielen v tej ako spravodajskej činnosti, bola mu vlátená hodnosť, vojenská hodnosť a dosiahol myslím plukovníka. V roku 2008 dostal Pribinov kríž od prezidenta Kašparoviča. Potom v roku 2010 dostal vysoké štátne vyznamenanie od prezidenta Ruskej federácie Dmitrija Medvedeva, tiež ako si veľmi považoval. No a to sú už posledné zábery, kde zdravotné problémy sa nám poznačili. Toto je, keď sme mu boli ako odovzdať s Pavlom Herichom aj s Jankom Zúrom mapu demenovského jaskýnneho systému, kde tiež ako diskutoval, ale trvalo to krátko, lebo už bol poznačený zdravotnými problémami a toto je jeho posledná fotka, ktorá je možno asi 3-4 týždne pred ako jeho odchodom do večnosti. Takže počas 60. rokov zameral 412 jaskýň s dĺžkou 55 km, vydal 11 publikácií, 60 vedeckých štúdiu, 41 odborných článkov, 68 vedeckých správ, 19 populáčných článkov, nezabrdol napríklad do archeológie alebo do náboženstva, on bol evanjelického vierovýznania a písal do evanjelického posla spod Tatier. Takže to by bolo, ako z môjho pohľadu, všetko o tomto významnom slovenskom jaskyňarovi. Ďakujem za pozornosť. Tak aj ja ďakujem.